Vítajte na našej stavbe v Senci Lužianky, kde pokračujeme s výstavbou moderného rodinného domu. Dnes sa pozrieme na dôležitú fázu, prípravu železobetónového stropu a schodiska. Na videu vidíte, ako sa skladá debnenie stropu, drevené dosky a stavebná oceľ vytvárajú pevnú konštrukciu, ktorá po betonáži zabezpečí maximálnu odolnosť a stabilitu domu. Rovnako sa pripravuje debnenie schodov, ktoré spojí prízemie s poschodím. Na poschodí sa nachádza hlavná spálňa, ktorá ponúka súkromnú kúpeľňu, šatník a veľké rohové okno s nádherným výhľadom. Ostatné izby majú tiež skvelú svetelnosť a priamy prístup na balkón. Pohľady z izieb odhaľujú pokojnú lokalitu s výbornou dostupnosťou. Tento dom bude ideálnym miestom na moderné a komfortné bývanie. Stavba napreduje rýchlym tempom. Sledujte nás pre ďalšie aktualizácie a už čoskoro vám ukážeme ďalšie fázy výstavby.